Ja som Dunajská kráľovná a toto je náš poklad ukrytý pod zemou. Žitný ostrov je pitná voda pre celé Slovensko. Vieš, koľko je na svete pitnej vody? My máme dosť pitnej vody, my sa v nej kúpeme. Kúpať sa v pitnej vode je luxus, ktorý si takmer nikde inde na svete nemôžu ľudia dovoliť. Na svete je 97% slanej vody. 2% sú uchované v ľadovcoch. A iba menej ako 1% je skutočnej pitnej vody. Akože, a kam vypustíme tú vodu z bazéna po lete? Hej sused, môžem ju vypustiť do trávnika? A kam by si to nám vypustil? Stočne je drahé. Čo sa s tým dá robiť? Alebo čo nerobiť na Žitnom ostrove? Voda z bazéna, vypustená do trávy, znečistí spodnú vodu. Ja som Dunajská kráľovná a toto je náš poklad ukrytý pod zemou. Je to podzemná voda Žitného ostrova, ktorého povrch mierne klesá od Bratislavy smerom ku Komárnu. Tento malý sklon vznikol ukladaním štrku, pomedzi ktoré preteká voda. Na tomto území je veľa slnka, málokedy bezvetrie a najmenej zrážok na celom Slovensku. Pritom jeho najväčším bohatstvom je voda pod povrchom. Žitný ostrov je pitná voda pre celé Slovensko. Vieš, prečo majú Francúzi radi víno? Pretože Francúzi sú labužníci. Nemáme tak dobrú vodu ako vy na Slovensku. Preto si dám radšej víno. Kvalita vody, ktorá Francúzom tečie z kohútika, nedosahuje parametre našej pitnej vody. A preto musia Francúzi často kupovať balenú vodu a piť víno. Sused, to chce benzínovú kosačku. Motorový olej je nebezpečný odpad. Jedna kvapka oleja znečistí 1000 litrov vody. V motorovej kosačke je približne pol litra oleja. O jeho výmenu sa má postarať špecialista, nie šikovný sused. Tak opravím kosačku a pokosíme spolu. Čo sa s tým dá robiť? Alebo čo nerobiť na Žitnom ostrove?
Napil by si sa z rieky? No to určite, sami sa napite. Jo, my v Čechách pijeme umývou čistenou židiční vodu z úpravovních vôd. My nemáme takové štěstí ako vy na Žitném ostrově. Na Žitnom ostrove pijeme vodu z pravej, prírodnej úpravne vody. Tej najlepšej na svete, ktorá vode pridá všetko, čo k zdraviu potrebujeme. Oci, mňa bolí brucho. Sused, ty si dávaš testovať vodu v studni? Čo ak je znečistená? Nestraž, decká, na niečo umrieť musíme. Že keď to je drahé, to testovanie? Čo sa s tým dá robiť? Všade, nie len na Žitnom ostrove. Správne vybudovaná kanalizácia znižuje ohrozenie pitnej vody. Odvádza odpadovú vodu do čističky, kde je náležite spracovaná. Testovať vlastnú studničnú vodu, najmä ak ju pijeme, je pre naše zdravie veľmi dôležité. Ak potrebujete otestovať vašu studňu, obráťte sa na akékoľvek akreditované laboratórium testujúce kvalitu pitných vôd. Prípadne sa so žiadosťou o pomoc obráťte na naše združenie Za našu vodu. Žitný ostrov je pitná voda pre celé Slovensko. Myslíš, že aj Slovensko je ohrozené suchom spôsobeným klimatickou krízou? O akom suchu a kríze to hovoríte? Veď mne minule počas búrky pivnicu vytopilo. Prívalové dažde, ktoré sú striedané dlhými obdobiami sucha a sú dôsledkom zmeny klímy, poznáme aj na Žitnom ostrove. Napriek tomu, že Žitný ostrov je najväčšou zásobárňou pitnej vody v strednej Európe. Musíme byť zodpovední a chrániť, čo sme dostali od prírody darom a myslieť aj na ľudí v iných častiach Slovenska alebo aj v okolitých krajinách. Má vôbec zmysel zbierať odpad okolo riek a jazier? No nejaká fľaša sem tam nikomu neublíži. Každá plastová fľaša sa vo vode postupne rozkladá na menšie a menšie časti, z ktorých nakoniec vzniknú malilinké mikroplasty, ktoré sa z mäsa rýb dostanú na náš tanier až do nášho krvného riečiska v našom tele. Jediná plastová fľaša, ktorá vám nebude plávať v krvi, je tá, ktorú zodvihnete. Žitný ostrov je ohrozený každou presakujúcou skládkou. Čo myslíš? Dá sa s tým niečo urobiť? No čo by som ja s tým tak mohol robiť? Nech si to riešia henty, čo to spôsobili. Životné prostredie je starosť každého z nás. Pomáhať sa dá či už zberom odpadu, aktivizmom, alebo aj volením politikov, ktorí sú zodpovední a neboja sa takých výziev, akými sú aj historické environmentálne záťaže na Slovensku.